Tak, milí priatelia, želám vám dobrý deň alebo dobrý večer, podľa toho, kedy práve pozeráte tento pozdrav. Chcel by som vám pretlmočiť 3 také odkazy. Ten prvý, že táto stránka, na ktorej sa práve nachádzate, je naozaj oficiálnou fanúšikovskou stránkou mojej malej osoby. Po druhé, že Samo, ktorého ste vy prezvali, že je môjim sekretárom, generálnym sekretárom, je naozaj existujúci človek, ktorému veľmi pekne ďakujem a ktorý sprostredkúva ten kontakt medzi vami a medzi mnou. Ja mu veľmi pekne ďakujem. No a ten tretí, že vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že stojíte pri mne, za to, že ste mojimi priateľmi. Mnohých z vás síce možno ani nepoznám a ste takými fiktívnymi televíznymi priateľmi, ale možno si ani neuvedomujete, že možno v tej televízii som možno len vďaka vám a vďaka vašej pomoci. Človek už má také obdobia, kedy chce zaviesiť všetko nakoniec a trošku sa utiahnuť do úzadia, ale keď ho veľa vecí sklame, ale keď sú pri ňom ľudia, ktorí mu dajú zase tú energiu a tak trochu naštartujú, tak vďaka tomu človek môže v tej svojej práci pokračovať ďalej. Takže ešte raz vám všetkým úprimná vďaka. Ďakujem za všetky vaše odkazy. Samo mi ich poctivo odovzdáva a tlmočí a teším sa, že sa budeme prostredníctvom obrazovky ešte možno nejaký ten čas vidieť. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň a pekný večer.